V tomto vlogu neexistuje žiadny pojem o čase, ani pojem o presúvaní, ale dúfam, že si ho aj tak užiješ. Poď ma cícať. Pekné kvety, ale ne, máte piči, ale ne, ale áno, ale ne. My sme TMS, traja králi na BB, nás všetci milujú, že nám fajnovo jebe. Ahojte ľudia, vítajte pri ďalšom dieli Business Day. Možno sa pýtate Prečo tu nie je Alex? Alex, neviem či to bude vidno, presne tam je Alex. Problém je to, ja som teraz prišiel zo školy a Alex točí video, ale toto není ledajaké video, je to video na Signature a v tomto videu sa rozhodli jeden chalan, alebo aj baba, ktorá sa dá ostrihať do hola, tak vyhrá tenisky. A povedal som, že toto musí byť vo vlogu, takže úvod som spravil ja a poďte sa mnou za ním. Už sa tam teraz chystáme, vlastne zistíme, aká je situácia. Babi, nechcete sa ostrihať za tenisky zadarmo? Troška ti urobím fejdík. Emil, buď tu do večera a poď so mnou za pol hodinu piť. Čo? Čo si dostal z podnikovej ekonomiky? Nie, bratu. Haló, môžeme sa dohodnúť, Heňo? Teraz, prosím. Buďte seriózny do piček. Teraz seriózny mod, 3, 2, 1, teraz hneď. To vyzerá štipné, keď si seriózny. To je pič. No, ostriham ťa zadarmo a dostaneš tenisky tieto. Idem do toho. Ale dám ťa do hola. Stalo sa to, že Čavo došiel hneď a že ho ideme strihať, to som odpadol. Mal neskutočné lupiny, takže si umyť strojčeky Emil. Proste ostrihal som ho a niekto zo starých pičoval, lebo tam lietali vlasy. Tak zavolal mesky, prišli mesky a povedali mi, že nemôžem tu točiť, lebo niečo. A ja som im hneď na to povedal, že som na verejnom priestranstve a čo mi môžu. Lenže toto je ale pozemok mesta a že dobre, že tak keď sa vám nepáči, tak ja neviem, či ty koľko, nech zomrite. Som nové natočil veci, som povedal, že robím videnia mestu, že by mali poďakovať do piči a nie. To pičovať. Ďakujeme Alexiu, že si nám urobil video. Toto počkaj, odteraz všetko, čo poviem, môže byť použité vo vlogu. Budej, chod zobrať domov spoločenskú hru. My nemáme ale žiadnu spoločenskú hru, pretože my také nerobíme v rodine. My v rodine robíme len peniažky. Len peniažky robíme v rodine. Že robíš len peniažky v rodine? Dobre to tam je? V pohode to tam je. Ja mám piči tieto rodinné značky. Pavaráčik mi prirastol k srdcu. Viete, koľko som platil v Edgarde? Nič, lebo tam robím. Pochop, toto nejsú keci, nič už nebude ako predtým. Bielý Mercedes, pas, zbombený jak bomba, boom. Toto budú naše dnešné šoty, čo si jediná, ale ešte prídu kurvy. Nie, žiadne kurvy. Alex má dve frajerky. Sara Aj Luis. Dominika. Tieto mená. Sa vycenzurujú, ak tam budú. Ahojte ľudia, dneska vítam v prvom vlogu s Alexom Schillerom. Dneska je prvý piť. Pôjdem si umyť vlasy. Ja som chcel dopiť ten gin. Heňo, mali by sme ísť McFi z mangový kúpiť. 10 som ich mal kúpiť. Na zdravie, buzeráci. Poďme na to, čo idem na horskú drahu, ty kokot. Poďme na to, priatelia. Ja mám iba baby a alkohol. Ja nefajčím, ja nerobím zlé svojmu telu. Ojebáva na kameru, vždycky keď donese vejpu niekto, tak cúca najviac. Čaute ľudia, dám predstavenie tohto týmu. Alex Schiller, šéf týchto malých zamestnančekov. Tento človek je Dávid. Dávid striha komerčné videá, ktoré ho veľmi bavia a má ich rád. Najviac ma to baví. Je top 3 vyhorení ľudia momentálne v týme. Toto je Heňo, hlavný strihač vlogov, vtipných videí a že repy. Čo Ja rád strihám vtipné videá, lebo komerčné sú pre komerčných kokotov. A ja som na to drgal. Odkedy som to namontoval, som to nedal dole. Toto je Emil, najhorší zamestnanec tejto crew. A toto... No ako ma pomenovať? Toto je moderátorka Jantar klubu Trouble Wings a... To je hlavný profil. A Martin Tulip. A je to zároveň moja ex-priateľka a Alexová sestra. Takže Emil, to je ten, čo dostáva najviac pokút. Si kúpil Kelta, lebo on je na tom závislý a ja to idem prvýkrát ochutnať teraz. Ja som v živote nepil Kelta z plastu. Dobre. Že to nie je zle. Ale stokárske to je, kámo. Predstav si, že takto si s babou a ty dáš si Kelt? Všetci keltíka si musíme najebať trošku. Kámo, toto budem piť, keď budem mať 40 rokov, budem takto sedieť doma rozkvasený, ty kokot, a budem takto popíjať. A honiť si nad AI fuňami od Flavia. Odplavia. To je kámo. Ešte? To, čo si Alexovi... Za toto ti 50 € nedám, to ti dopredu hovorím. Za čo za tento vlog? Toto nebude vlog a vieš, kde skončím. Moje grill sa lesknú jak voda.
Moja baby Dneska ideme do Jantaru spolu s Jakubom, pretože je koncert. Ticho buď, stočím si vlog. Ideme do Jantaru na live show Rafaela a ty sa ideš pozrieť, ako my všetci v tomto aute pijeme. A hlavne Kubo, pretože on je majster alkoholu. Tu sa točí už? Aha. Lajky. Môj kráš. Som skurvená koza, som najväčší pes, som doga. Šeky! Ahoj, kokot vyjebaný. Čau. Hráva si to? Na to, že aj seba. Toľko oblečenia a tenisie. To mám úplne pičik. Názory, čo počas matúry idem na Ibizu a minie tam 5000. Vaško, táto čtoč si kúpil od Alexa. Ale ja som... Budete oficiálne v mojom blogu. Yes. Alebo pozerali ste už nejaké vlogy? Áno, pozerala som, ako si skúšal mačnúť. Ty pozeráš vlogy? Ja pozerám vlogy 13 hodín denne. Ja so Sarou sme raz si povedali, že o sebe budeme repostovať. Ja zo Sarou sme jediní ľudia, čo robili aj pre trojky, aj pre Jantarov. Čakáme na alkohol ako nuly. A už ide alkohol. Aj tými rukami hnusnými, čo si sa držala so mnou teraz, asi vyťahujela. To nevieš ešte, že som si prstoval rič doma. Jediné duo, ktoré vidíte v poslednom čase piť. Chceš to? Koľko máš mesačne chalanov v DMs, ktorí sa pýtajú na OnlyFans? Minimálne 50. Ale poslal si niekomu fotku za peniaze. Nie. Čo si ideš dať, Alex Schiller? Ja si nedám nič, ja mám dietu. Ja pijem iba vodku. Ako som rád, že furt natáčaš jak kokot. Pani polnočná. Pani polnočná. Pani polnočná, no. OG. Bude dneska veľa roboty, nebojte sa. A svieti vám telefón. Jeden ti sa osvetilo. To všetkým okrem čili. Ale cesnak? No. Brate, dneska sa neboskávame. Mám žuvačky. Chcete vedieť, tak som v diete a nedal som si kebab. Kámo, môžem ti platiť za to, aby si držal No, dobre, mám to pič. Ti platím za to, že ješ ty. A čo ako? Nevadí. Chod sa postaviť do radu obyčajný. Dio! Dio! Malé mesto, veľké ego. Čo ti písal majiteľ Jantaru, že si mal hrať pred Rafaelom a si mu neodpísal. A teraz tu stojíš pred vstupom. Áno. Kámo, mám pekný outfit, kámo. Všetko pekné a pijem pred Jantarom. Malinko, Heňo, lebo ty ešte robíš. Teraz, keď sme točili naposledy Brasiho, chlapov, vieš aký? Podľa mňa napríklad 2 promile. A natočil som to dobre. Aký máš názor na dnešný večer? Že dnešný večer bude strašne silný zas, lebo je tu polka tohto štátu. Kurvy sú furt smetné, poď sem daj mi lap dance, baby pekný face je, sleduj jak sa nesie, berem si 3 so sebou, volám tu stredy v meste. Chod za nimi, ja pojem s kamerou, že Klingačík, daj mi cigu, ak ti nedá, ja ti dám túto. Emil, hodíš mi? Jasne, dám ti. Emil, daj mi cigu. Choď mu povedať, že je Klingačík. Choď mu povedať, že je Klingačík, ale keď nie, keď ti nedá cigu a ujebe ťa, tak ja ti dám tejto polovicu. Chalani, vy ste strašní stavbári, že zasi kelta pijete. Nemáte cigu niekto, prosím? Jednu cigaretu. Nechcel si náhodou, ne? Poviem niečo od srdca. Ak chcete ušetriť peniažky, použite kód Heňo10 a Signature. Používajte kondomy, lebo toto bude z vás. Ukáž aj kamerou. Ďakujem. Názor? Úplne fatalita najebaný v popiči. Kolega, čo sa tu deje? Oho, kamera sem prišla. Takto štia úspešný. A dúfam, že to máš skamerované, pretože prečo vyšli z mužského baby? Braško, Heňo, ty kvôli mne môžeš byť rád, že si tu, máš zadarmo vstup, zadarmo jedlo, keby není mňa, jedlo? To, čo ti kúpim dnes. Práve som Rafaelovi poslal moje a JP-tové EPčko. Povedal mi, že mi dá feedback, takže som zvedavý na pripomienky. Som z toho rád. Shoutout majiteľ Jantaru, že mi to vybavil. Shoutout Rafael a som zvedavý. Teším sa. Dávaj, brate, dávaj to celé. Nebolo to celé, ale ceníte, lebo si vypil môj moč. Vyjebaný psychopat, ktorý zabíja slohy. Zavraždím to vždy, keď prídem na stage, more sorry. Že sa na mňa nechytáte, že keď prídem horí. Čo ti jebe? Musíte sa na to pozerať, viem, že to bolí. A tí, čo boli, so mnou od začiatku vedia, že som OG, nelen vymyslená hviezda. Veľa nocí, veľa robiť, veľa nespať. Zobral som si všetko, jeben, komu sa to nezdá. Máš ty Salevskú koza. Moja baby keď jak Doja. Ja som skurvená koza. Som najväčší pes, som doga. Som ready, hoci kedy som v meste, jak stredy. Som najlepšie oblečený, mám swag jak debil. Rapoval som dobe more, keď si ešte nežil. A doteraz som číslo 1, to by tomu veril.
Sledujte Alex Schiller na YouTube, toto bude asi na konci videa, takže vlastne ohlasujem, že dajte follow. Celé som to strihal ja, trvalo mi to podľa mňa 5 hodín zostrihať, ak nedáš teraz ten follow, ja zabijem v noci. Dal som si pusu s niekoľkými.